Vážení používatelia, s radosťou vám predstavujeme vlajkový produkt ekosystému U-Chain, platformu automatizovaného obchodovania U-Trading. Na tejto platforme nájdete obchodných botov pre spotové obchodovanie v pároch UCN/USDT a BTC/USDT na viacerých kryptomenových burzách. V tomto návode vám poradíme, ako si zvoliť optimálnu kombináciu bota a performance packu, aby ste dosiahli čo najvyššiu efektivitu pri práci na platforme. Na platforme je dostupných celkovo 13 typov botov. Všetky sú bezplatné a líšia sa medzi sebou podľa minimálnej hodnoty jedného ordru, požiadavky na minimálny vklad, odporúčaného vkladu. Pri výbere bota by ste sa mali riadiť výškou vášho vkladu. Ten musí určite spĺňať minimálnu požiadavku zvoleného bota, inak nebude schopný pracovať. Ideálne je, ak váš vklad zodpovedá odporúčanému depozitu, vtedy dokáže bot pracovať najefektívnejšie. Dôležité. Výber konkrétneho bota nemá vplyv na konečný profit. Ovplyvňuje len veľkosť ordrov a tým aj rýchlosť, akou sa spotrebúva performance. Keď si vyberiete bota, je potrebné zakúpiť aj performance pack, aby mohol začať pracovať. Na platforme je dostupných celkovo 10 typov performance packov. Každý z nich sa líši potenciálnym profitom a cenou. Čím väčší performance pack si zakúpite, tým vyšší potenciálny profit môžete získať. Ak chcete z U-Trading vyťažiť maximum, odporúčame zvoliť bota podľa veľkosti vášho depozitu a performance pack s vyšším výkonom. Práve to umožní dosiahnuť čo najlepší výsledok a zvýši efektivitu obchodovania. V tomto návode sme vám dali odporúčania, ako si zvoliť čo najlepšiu kombináciu bota a performance packu, aby ste z U-Trading získali maximum. Ak vám aj napriek tomu zostali nejaké otázky, môžete sa kedykoľvek obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a vysoký profit.